Oáza sibírskeho tigra je lokalizovaná v ochrannom pásme slovenskej prírody nedaleko mesta Senec, necelé 3 km od obce Kostolná pri Dunaji. Začiatok budovania tohto zariadenia pre usurijské tigre chované v zajati spadá do roku 1999. Do dnešného dňa sa na výstavbe oázy zúčastnilo viacero občanov, hlavne z radov študentov. Pod ochranou občianskeho združenia sa v tomto zariadení chová 22 krásnych a zdravých tigrov, patriacich do poddruhu tiger pásavý usurijský, alebo neodborne tiger sibirský, ktorý je celosvetovo evidovaný v zozname ohrozených druhov zvierat a je zaradený do kategórie prvého zákona.